Máte, máš za sebou premiéru v súťažnom zápase v drese prvého týmu AS Trenčín. Čo na to hovoríš, ako si sa cítil na ihrisku? Tak cítil som sa veľmi dobre na ihrisku. Som rád, že si ma tréner alebo klub vybral na tento pohárový zápas a dúfam, že príde ďalších takýchto akože veľa ponúk. Bolo to pre teba prekvapenie, alebo už dlhšie bolo známe, že by si mohol nastúpiť, ako si sa na to pripravoval, ako si spal deň pred zápasom? Nie, bolo to prekvapenie, dozvedel som sa to asi deň pred zápasom a spal som normálne, nebolo to žiadne, nič nezvyčajné pre mňa. Ako ty osobne vnímaš teda tú situáciu pre budúcnosť? Tak pomaličky sa chcem pripravovať na mužský futbal a dúfam, že dostanem čo najviac štartov v Trenčine, aby som sa mohol odraziť ďalej do kariéry.